od ktorých som mal možnosť sa poučiť. Poučiť sa po odbornej stránke od pani Červeňovej. Musím dať kompliment, ako z hľadiska práva naozaj. Mohla by to ísť odprednášať aj na právnickú fakultu a hlavne učiteľom a politikom, aby vedeli, o čom je pojem sloboda. Potom pánovi z Trenčína, Lavrincovi, ktorý naozaj povedal pravdu. A keď by sme hľadali kandidáta na prezidenta, tak akurát jeden sa vám odprezentoval, to bol tento pán. Kľudne má moju dôveru a bol by som šťastný, keby sme mali jeho ako prezidenta republiky. Ja chcem, my sme všetci. A osobitne chcem vyzdvihnúť pani Tomkovú, ktorá obrovským nasadením, ako prejavuje svoj ľudský postoj, aj občiansky samozrejme, a mobilizuje sily nás všetkých, aj moje. Vy všetci, ktorí ste tu, mi dávate silu. Ja som povedal jedno, že na svojich pozíciách musíme stáť pevne a brániť sa útokom a jednoducho presadzovať svoje práva do maximálnej miery. V maximálnom úsilí musíme zotrvať, vytrvať a presadzovať svoje oprávnené záujmy. To je jediná cesta. Každý jeden z nás, v každom jednom postoji, pri riešení každého jedného problému, životnej situácie alebo akékoľvek situácie, musí ukázať svoju silu a svoje právo. Jednoducho, ale tieto veci samozrejme vyžadujú istý stupeň solidarity a preto sme sa tu stretli. Zaiste každý, kto je tu, bojuje na svojej pozícii, ale potrebujeme sa aj podporiť vzájomne a potrebujeme si aj vzájomne pomôcť. A keď sa takáto situácia vyskytne, keď to príde, tak musíme, alebo očakávame pomoc od svojho okolia, od svojich blížnych. Preto aj tí, čo len obchádzajú okolo a nemajú čas tu postávať, určite vedia jedno, že keď budú v problémoch, tak my svoju solidaritu s nimi prejavíme, aj prejavujeme aj tým, že sme tu s každým jedným občanom. A nielen Slovenskej republiky, ale v širšom meradle Európy a sveta. S každým jedným človekom na tejto planéte prejavujeme solidaritu. V boji a v túžbe za základné práva a slobody. Naozaj nastala zvláštna situácia, keď predstavitelia štátov, ktorí prijímali a podpisovali deklarácie o ľudských právach a slobodách po 45. roku, pomaličky tie ich myšlienky zanikajú a tie štáty a reprezentanti štátov sa dostávajú do pozície útočníkov na slobody. Dostali sme sa do pozície, že moci páni sveta, Európy a členských štátov už nechránia základné hodnoty a základné práva a základné slobody, ale dostali sa na druhú stranu barikády. Hľadajú možnosti, ako si udržať moc, akýmkoľvek spôsobom, a to je aj porušovaním základných práv a slobôd, ku ktorým sa ľudská civilizácia postupom prepracovala a ktoré najnovšie boli
vyjadrené v deklaráciách po 45. roku minulého storočia, teda po druhej svetovej vojne. Nebudem vás oberať o čas svojim prejavom, ale chcem vám, keď budete tak dobrí a vypočujete si, jednu malú príhodu zo života povedať. Ja som právnik, ako iste mnohí viete, a stretol som sa pred pár týždňami a dňami s jednou zaujímavou kauzou. Jedna osoba bola násilne zavretá v Ústave zdravotníckej starostlivosti a boli jej tam násilne podávané medikamenty. Násilne, počujete dobre, to je ako v koncentračnom tábore za fašizmu. Ako fašistickí lekári, ktorí vyhľadzovali z tých ľudí a robili na nich pokusy a napchávali ich rôznymi chemickými preparátmi, tak dnes pred pár týždňami v univerzitnej nemocnici v Bratislave sa diali takéto veci. Proti vôli človeka bol zamknutý na oddelení a boli mu podávané rôzne medikamenty, ktoré už ťažko bude čo i len zdokumentovať, že čo všetko mu bolo na silu doňho, poviem to s prepáčením, nastrkané. Lebo pichali injekcie na silu a podobne. To ako človeka mrazí po chrbte. A teraz si zoberte, že čo vytvorilo tomuto právny priestor, že sa to mohlo stať. Tak znova sa vrátim k tým medzinárodným deklaráciám a medzinárodným záväzkom, ktorými je Slovenská republika viazaná, kde sa zaručuje sloboda. O slobodu tu ide, kvôli tomu sme sa tu stretli. Tieto medzinárodné dohovory zaručujú slobodu každému. Samozrejme, už teraz bojujeme s tým, že nám ju chcú rôznymi spôsobami brať. Hej? Keď sme chceli, alebo niektorí chceli, aby Slovensko bolo uznané ako štát, tak museli rešpektovať tieto medzinárodné záväzky a do Ústavy Slovenskej republiky sa vďaka tomu, a chvála Bohu, dostali ustanovenia o základných právach a slobodách. Čiže máme v Ústave Slovenskej republiky toto obsiahnuté. A je tam ale aj odvolávka na zákony, že slobody môžu byť obmedzené napríklad v trestnom konaní, hej. Je presne potom ale v trestnom zákone ustanovené, že ako na 72 alebo 6 hodín to je a potom len so súhlasom sudcu a tak, alebo 48 hodín, 76 a tak ďalej. Na hodiny je to počítané a je tam ochrana garantovaná súdom, hej, v trestnom konaní. A ešte ďalšia možnosť obmedziť slobodu človeku na území Slovenskej republiky, a to je v Ústave zdravotníckej starostlivosti. Všetci vieme, o čom hovoríme, o čom hovorí. Je tam odvolávka na zákon o zdravotníckej starostlivosti a zákon o zdravotníckej starostlivosti ako dôvod obmedzenia slobody uvádza jedno, že človek vykazujúci známky psychickej poruchy, ktorý je nebezpečný pre seba alebo okolie, alebo hrozí vážne zhoršenie jeho zdravotného stavu, tento človek môže byť obmedzený na osobnej slobode. O tom rozhodne lekár. Samozrejme, že bez nejakej kontroly štátnej moci alebo súdu. A takto nešťastný človek sa môže ocitnúť zamknutý v Ústave zdravotníckej starostlivosti. Darmo bude vyjadrovať svoj nesúhlas a nespokojnosť s týmto stavom. Áno, práve, ďakujem. Pardon. Darmo bude vyjadrovať svoj nesúhlas a nespokojnosť s týmto stavom. Budú mu podávané lieky, bude obmedzovaný v styku s okolitým svetom, jednoducho bude pošliapaná jeho dôstojnosť. To sa môže stať hocikomu.
rozhodnú o tom nejakí ľudia, ktorí chcú niekomu ublížiť. Akú to máme legislatívu? Kde to žijeme? Pred 45. Máme tu koncentračné tábory. Máme tu ústavy, kde sú väznení ľudia. Kto sú tí ľudia, ktorí si zoberú na svedomie, že pichajú medikamenty alebo rôzne prípravky niekomu na silu? Čo sú to za charaktery? Aký je to právny stav? Nikoho to netrápi. Ja som sa tej kauzy ujal a celkom zatiaľ sa ukazuje, že s nejakým výsledkom. Je tam rozhodnutie Krajského súdu, lenže kde sú médiá? Áno. Samozrejme, kde sú médiá? Čiže bojujeme každý na svojom poste, robíme čo môžeme a sme tu. A sme tu pre každého, kto potrebuje pomoc. Preto vám hovorím, aj keď tu nebudeme, alebo keď tu nebudem ja stáť práve v tej chvíli, tak sme na svojom mieste, každý jeden. A stojte pevne, musíme zotrvať, nevzdať sa a zvíťazíme. Ďakujem vám.